toto. Mám 3 notebooky doma. A toto je Windows Vista. Tuto je Windows 7. A tuto je Windows 8. Takže ja tie notebooky idem zapnúť. Plem. Už sa zapína. Systém Windows uložil aktuálne na disk, pretože nabití batérie chlastlo na kritickou úroveň. Čiže obnovením systému Windows si treba batérie dobiť, nebo či pôjde počítač do zásuvky. Pokúsili tak... Áno, už sa zapína. Áno. Potom toto je... Windows 7 zostáva 7601. Táto kopia systému Windows nie je pravá. Ešte stále si to môžem aktivovať aj po 5 rokoch. Aha, Windows vystatuje. Len musím si... Len ja neviem, že... Ako on to už nepodporuje. Áno. Aha. Ale prečo? Však Wi-Fi dobre funguje. Čo to je? A toto je Windows Vista, jak tuto. Tuto. A na tomto počítači. Tuto bola Windows 7. A upgradeli mi ju na Windows 10 po oprave. No a tuto má byť Windows 8, lenže ju... tuto má byť Windows 8, lenže bola downgradenutá na Windows 7, proste lebo typkovi sa nepáčil Windows 8. Proste lebo typkovi sa nepáčila Windows 8. Ale nechápem, prečo na tomto notebooku sa nedá pripojiť k Wi-Fi, keď Wi-Fi mi dobre funguje. Na tomto počítači mi to dobre funguje. Pripojeno zabezpečeno. Ale toto proste mi to nejde. A tento počítač. Tu mám Word 2000. Tu mám zastaralý Word. Tam mám síce Word, ale nemám tam Word 2016. Ja tam mám Word 2006. To je ešte staršie. Kúkaj, aha, jak to vyzerá. Však to je jak skicár. To je z toho málo. To je toho máličko. To isté aj tuto.
To isté je tuto. Mám do počítači. Takže to je tiež, aj tuto to je tak. To tiež. A ja si myslím, že to je aj tuto. Na viste. Ale to čo zase sa deje s klávesnicou more? More. Ale to čo je? Prečo mi tá furt dáva Ačka more? A zase proste, nie ste more. A jak mi sa dá CD input? Akože naozaj mi ten počítač začal viacej húčať, keď som stlačil tlačidlo na vysunú CDčka. Už mi to ide. No ukážte, jak to vyzerá. No dobre. Toto vyzerá takto. Takisto jak tuto. A tuto jak vyzerá. To tiež takisto. Ej, tu sa dá napalovať. Aj tuto je laser, aj tuto je laser. Aj tuto je laser. No, vyzerá to troška pokazaný už. Nevadí. Teraz si sem Windows. To počítač je strašne pomalý. To už normálne mi aj YouTube mi strátil kvalitu. A zase proste, čo to je? Zase mi to dáva, furt mi tam dáva Ačka. Čo to je? Toto je, ale toto je pravý Windows Vista. Toto nie je Classic Shell. To je práva Windows Vista. Vidíš? Máme widgety. Aj toto. Aj takýto taskbar. Ale mi to nejde proste, čo to je? Pravdepodobne ste sa stali obeťou falšovania softvéru. Ak chcete používať všetky funkcie systému Microsoft Windows, napríklad všetky aktualizácie z lokality Windows Update, získať najnovšie aktualizácie a technickú podporu, kópia systému Microsoft Windows musí byť overená ako pravá. Ale prečo mi to na Windows 7 mi ukazuje, že to už prestal podporovať a na Windows Viste mi tam nič neukázalo. Počkať, čo? Neznamená to náhodou, že Windows Vista ešte stále podporuje Microsoft a Windows 7 už nie? Čo? Jako? Nechápem. A toto mám, to vyzerá na 7. Ale ja som nechcel otvoriť Chrome, že na Windows 7 mne sa spustil Google Chrome. Ja som chcel dať kurzor na Start button, ale omylom som to dal sem a zapol som Chrome. Takže ja to zatvorím. Ty kokos, také malé tlačítko. Ale funguje to. To som rád. Ale tento počítač, neviem. Čo to je toto? To mám samé widget to mám. A toto mám dobré. A toto vyzerá na Windows Viste. Ale nech už to prestane tie Ačka furt tam dávať, more. To čo je, ty kokos? Halo, môžeš už prestať? Neustále mi to tam proste dáva proste. Ja neviem, čo mám robiť reálne.
Proste neviem, čo to je, ale ako je vidno, tak to tam bliká. Poviem, že stlačam toto na X-ko, čo mi tam dáva po tie Ačka. Tak sa môžem pozrieť, či jak to tam vyzerá. Že jak vyzerá ten start menu. A to vyzerá podobne ako na Windows 7. A Windows 7 je taká. To je novší notebook, asi. A je aj tenší. Pozrite, ako je tenký. A oproti tomu počítaču, do ktorého mi samo nainštaloval Word, a hral som T-Launcher, takýto. Až takýto hrubý. A tento počítač, aha, jak to je oproti tomuto počítaču. Vidíte to? Vidíte? Takže je to takto je to proste, že takto je, jak ukazujem, tak je hrubý ten notebook, na ktorý používam. A takto, on je tenučký, ten notebook, a on je nový. Tam je aj menej tých konektorov. Pretože čím novší notebook, tým menej konektorov tam je, tých kokos, to čo je už? No, ale keďže je tam menej konektorov, tak dokáže menej vecí. A už tam zrušili aj disk reader. Takže už aj to nedokáže. Tie notebooky sú čím ďalej tým horšie a horšie. To, akože naozaj ide všetko z horšiemu. A ja to asi vyďobnem toto Ačko. Tak, a už je. Už mi to nebude stváčať. A nič sa nezmenilo! A nič nerobím. No konečne už mi tam nestláča tie Ačka, no konečne kokos. A zase mi to tam stláča, ja neviem, čo mám robiť, kokos. Ale rozdiel je tom, že to má takto. To je vlastne aktualizácia nejaká. Nainštaluje aktualizácie a vypne počítač. Kámo, to stále má aktualizácie. Windows 7. Však to je jak Windows XP. Že to má dlhú podporu. Ako podporu asi nie, ale aktualizácie áno. Ale to, čo je rozdielne na Windows 7 a na Windows Vista, je to, že to má takto rozdelené, že zámok a vypnúť zámok. A toto má takto. A ten zámok má tuto. Prepnúť používateľa, odhlásiť, zamknúť, reštartovať, uspať a prepnúť do režimu dlhodobého spánku. Tak skúsim to teda vypnúť. Asi už vypnúť. To Ačko tam dám. Kámo, mne to tam už nejde. Mne to tam už nejde naspäť dať. Tam nejde už. No nejako sa mi to... Kámo, čo to už je? Ja to asi takto nechám. Ale ja neviem proste, lebo ja som to Ja som to pokazil. Ja som Proste som dostal nervy, že mi to furt stláča, tak som to už z toho dal preč, tak to už. A že tam nejde naspäť dať proste. Že už... No. Skúsim, no nič, tak nechám to teda vonku. To sem na gauč. A skúsim to vypnúť. To dám takto troška. Tak to dám, nech mi to... A už... To ktorý notebook mi robí tento? Čo sa zase... A zas mi stláča Ačka, toto už nie je možné. Toto už nie je normálne toto. Normálne Osino sa vo vedľajšej miestnosti smeje, že mi už šľahá. A dosť, už musím to video vypnúť.
Už musím to video ukončiť, lebo už sa aj ocno smeje, že mi už šľahá. Vypnúť. A vypnúť. Smeje, že mi už šľahá. A on sa mi ešte aj aktualizuje. Ale na Windows 10 tam to je tak, že sa môžem vybrať, že či si ho chcem vypnúť, alebo vypnúť a ešte aj aktualizovať. Že to je vlastne tá výhoda Desiny, že to tam vlastne, že na takéto veci oni mysleli, takže sú len dve moje notebooky a ešte na toto bude aktualizovať. Tuto a na tom notebooku je taká výhoda, že keď chcem toto takto, tak touchpad tu mám normálne nejak. Ale však mi sa to nevyplo. Kámo, čo to je? Však sa mi to aj nevyplo. Jaj. Ponechá reláciu v pamäti a má... On má režim spánku. Ja to musím až sem ísť. A už to konečne ide takto, jak... A už proste... Tak, ale to je úplne podobné, kámo. To na Windows Vista. Windows Vista je taká zelenomodrá. A sedmička je úplne čisto modrá. To je úplne podobné. Ale fakt, to je podobné. Naozaj. Naozaj. No, že... Mám takú klávesnicu, že by sa mi s tým dobre hral, pretože to má... Pretože môj maliček dočiahne na ten kontrol, že keby som ten notebook použil na hranie hier, tak by to bolo také, že by to bolo tiež dobré. Len zle je to, že mi to furt strážne to Ačko. Takže ja musím povedať opravarov. Toto, pretože ja som na notebooku, môj malíček a ten kontrol nedočiahne, musím až takto musím ohnúť ruku, alebo ohnúť malíček, takto, že už to stále krče, takže nemôže používať kontrol proste, keď ti dám. Preto som si šprintovanie v Minecrafte som si nastavil ako F-ko, alebo volačo. A tuto. Že mi to tam proste nedočiahne, takže to je to, čo sa mi na tom páči proste, že... Ale že aj tuto všetko štartuje zelené. Aj tuto je to na zeleno svieti, aj tuto na zeleno svieti. Aj toto na zeleno svieti. Ale tento počítač je modrý. Tam na modro svieti, toto svieti na modro. Že dá bies takto, to ukazuje. To takto sa tam volám. To vypnem už. Pokud teď počítač vypnete, mohli by všichni uživatelé používající tento počítač ztratit nevylouženou práci. Nie, ja to vypnem. Tak už vybavené. Čo? Čo sa zase stalo? Ja som počul, keď som vypol ten počítač, tak som počul taký zvuk, že... Taký som počul zvuk. Neviem, asi vo vnútri sa niečo deje, že vypína. A to taký veľký touchpad, proste, že to tam proste veľké, proste to je také nové. Áno. To je maličké a toto velikánske. Takže ako vidíte, takže že by som chcel sedmičku aj všetky tedy by som chcel použiť. Ja by som chcel obidve počítače používať. Obidve notebooky by som chcel používať. Pretože mám aj výhody a všetky počítače
všetky počítače majú v niečom výhodu a všetky tri počítače majú v niečom výhodu, no a dve z nich majú nevýhody. Iba to, čo je v strede, je bez nevýhod. Asi. Jediné. Takže tak, no. Takže ďakujem, že ste dopozerali video sem a uvidíme sa u ďalšieho takéto videa z kamerky iPhonečko. Ahoj. Kámo, tak čo tam na to počítači máte? Neúšte, ja sa vám... Počítač sa neúštavujte, neodpalujte prachy z počítača, ak to je inštalácia. A už sa mi vypol, konečne sa mi vypoli po 2 rokoch.